rámci dobrovoľných zbierok alebo nejakých v podstate dotácií od obce, štátu, myslím si, že s týmto by problém nemal. Ďalší bod, a dosť dôležitý si myslím, je pri kultúrnych podujatiach angažovať hlavne miestne podnikateľské subjekty. Sú tu miestne subjekty, ktoré podnikajú roky a roky. Myslím si, že by bolo pekné, ak by pri nejakých akciách, či už kultúrnych alebo podobných, mohlo prísť predávať niekto z obce a nie niekto z iných miest, napríklad, aby sa podporila hlavne podnikateľská činnosť v obci, v ktorej žijú, v ktorej žijeme všetci. Takže toto je veľmi, veľmi dôležitý bod. Taktiež myslím tú podporu nielen s tým, že áno, bude nejaký bál, nejaké podobné. Nemyslím to len tým spôsobom, že zavoláme teraz, áno, tak vy tu máte obchod, alebo vy ste podnikateľ, tak potrebujeme toto. Samozrejme, tam patrí aj podpora a pomoc v oblasti, ktoré má obec pod svojou správou, či už nejaké daňové veci, alebo nejaká pomoc pri vybudovaní infraštruktúry a podobných vecí. V dnešnej dobe Európska únia poskytuje veľmi veľké financie pre veľa vecí, veľa finančných prostriedkov by sa dalo získať na rôzne aktivity. Samozrejme, bežný človek, keď si to doma číta, pozerá, tak to vidí vo veľkých sumách a si povie, tak toto nie je pre mňa, ja do toho nevidím. Nie, nikto nespadol z neba alebo nedostal funkciu s tým, že už vedel, čo má robiť. Nikto nie je dokonalý, každý máme svoje plusy, minusy, ale myslím si, že pomôcť sa dá obci hlavne v tom, aby napredovala tým správnym smerom. Viem napríklad o tom, že sa má stavať cyklotrasa, ktorá by mala spojiť hrad Krásnu Horku a Betliar o dĺžke nejakých 26 km. Má takisto spojiť nejaké hlavné kultúrne pamiatky, ako je historická časť mesta Rožňava, jaskyňu Krasnohorskú, Brzotinské rybníky, mauzóleum v Krasnohorskom podhradí. Táto cyklotrasa má viesť z hradu Krásna Hôrka smer na Lipovník, odtiaľ Krasnohorská Dlhá Lúka, Jovice, Brzotín, Rožňava, Nadabula, Betliar. V podstate všetky pozemky, takmer všetky sú buď vo vlastníctve štátu, alebo vo vlastníctve obcí, až na nejaké ohľadne Nadabule, ale to sa netýka tejto obce. Financie by sa mali čerpať z eurofondov alebo z verejných zbierok, prípadne fondov obcí. Bolo by pekné, ak by ľudia chodili do tejto obce už len kvôli tomu, že majú tu obyvateľia, alebo má tu obec cyklotrasu, ktorá spája pekné pamiatky, aj s tým by sa dala zviditeľniť. Takisto je veľmi dôležité, počul som to nie od jedného človeka, od jedného občana, v obci je drahá voda, sťažujú sa na to. Neviem, v akom je to štádiu, nevidel som zmluvu, aká zastrešuje tento vodovod. Bolo by dobre, ak by to obec mohla vziať, po prípade nejaké formou prevziať pod svoju správu s tým, že by sa znížili ceny vody. Napríklad obec Pača má vlastný vodovod. Voda je tam niekoľkonásobne nižšia a tým pádom ľudia aj z tohoto dôvodu šetria. Toto sú také moje hlavné body, ktorými by som, ak ma občania zvolia, chcel prispieť k tejto obci. Všetko sa nedá urobiť zo dňa na deň. Nemám ani ja čarovný prútik, ktorým by som mávol, a teraz všetko sa zmení,
ale z môjho pohľadu by sa behom 4 rokov mohlo by sa prispieť k tomu, aby tieto body, ktoré som ja vymenoval, buď boli naplnené, alebo aspoň boli v štádiu riešenia. Tak zatiaľ vám ďakujem pekne. Poprosím vás, aby boli nejaké otázky. Kľudne sa môžete pýtať. Žiadne otázky? Všetko každému jasné? Áno, nech sa páči. Áno, 19. Tých 19 bodov, skoro 50% sú také body, čo potrebuje strašné investície. Áno. Nechcem tu odhadnúť, ale to budú miliónové investície. Som si toho vedomý. Všetko chcete hádať na fondy Európskej únie. Hovoríte sám, že nemáte prehľad o tom, jaké príjmy alebo s čím skladka toho žije, s akými financiami. To všetci chcete riešiť z fondov Európskej únie, ktorá zatiaľ ešte dáva, vieme jak, v rámci štátu, že koľko sa prelialo niekde inde, ale raz tie fondy končia. Áno. Táto republika bude musieť dávať do tých fondov. Takže z toho veľmi ťažko poriešite, ak idete ako nezávislý kandidát, čo si cením, nie ako odchádzajúci váš včerajší, ktorý sa kryjete z jednou stranou, ktorí sa zdravia medzi sebou na stráž. Áno. Ale bez toho, aby za vami stála nejaká strana, ktorá bude mať aspoň zastúpenie v parlamente, tak z fondov za 4 roky nedostanete. No, takto chodí, a to aj vy musíte vedieť, vy aj terajší starista určite, aj tejto obci, zatiaľ čo z fondov, čo si ja pamätám, niečo na základnú školu išlo, na čistničku asi predtým niečo dali, ale ináč za 4 roky vy z tých fondov, ak nebudete mať za sebou niekoho, jak sa hovorí, dobrých straníkov, ktorí budú sedieť v parlamente, jak napríklad zoberete si predsedu parlamentu v Úvodnej, pretože predseda parlamentu spraví dôvodne nádhernú asfaltovú cestu. A vy tu dávate cez asfaltovacie, kde nikdy v živote neviete. Čiže dávajte si také nejaké, čo fakt pre tých občanov niečo doniesie bezpečnosť a podobne. Neviem, prečo sa to nesvietí celonočne. Poznám také dedinky, kde je 50, 100, 150 obyvateľov a majú na to, aby celú noc sa svieti. Tuto, ak prichádza niekto v noci domov, môže zaklopnúť, môže byť zbytý a zhasnú svetla, pretože vraj ženy idú, jak mi jeden hovorí, prečo sa svieti od 4:30, odtedy ženy idú dojiť kráľ. To bolo pred 50 roky. Áno, je to pravda. Takže také veci treba riešiť a to, čo vy tu píšete ohľadom tých veľkých, toto fondov nikdy v živote nesplníte. Som sa chcel spýtať, vy máte v Krasnej Horke? Momentálne nie, ale ak by ma občania zvolili a bola by to jedna z podmienok, nemám problém sa presťahovať do Lipčovského domu. Ale to je kvôli tomu, či poznáte tých ľudí, čo tu žijú. Ďakujem. Áno. Ešte by som chcel pomenovať tú prvú časť o tých eurofondoch. Áno, je to pekné, že človek, keď nemá za sebou nejakých ľudí, tak v podstate je ťažké niečo získať. Ale ak nikto nič neskúsi a bude každý sedieť doma a každý si povie, ale však my na to nemáme, my to nedostaneme, pretože my nepoznáme nikoho, tak v tej obci sa aj tak nič nebude diať. Treba skúsiť, treba na to tlačiť, treba robiť projekty. Pravil som o tom, je to teraz v jednodušenom konaní a podľa môjho názoru, aj keď nie úplne všetko, ale veľmi veľa vecí sa dá na základe týchto fondov získať. Mám jedného veľmi dobrého známeho, ktorý má práve fondy na starosti, pán Šmihula, neviem, kto pozná, kto nie. On mi prislúbil, že ak ma občania zvolia, je ochotný mi podať pomocnú ruku, či už vo veci právnej, alebo iných vecí, ktoré sa týkajú presne fondov
ktoré sú z Európskej únie. A na to, že tie fondy raz skončia, áno, to je pravda, ale momentálne sú vyčlenené do roku 2020 a volebné obdobie 2015 až 2018, takže myslím si, že dovtedy tie fondy budú a podľa môjho názoru dosť do tej Európskej únie tie peniaze dávame. Neviem, kto z vás vie, ja mám takú skúsenosť s clom a daňami, ktoré prichádzajú z tretích krajín. 75% odchádza do Európskej únie, len 25% zostáva pre štát. Sú to peniaze, ktoré za tie 4 roky sú možno v miliardách. Tak prečo ich nezískať späť? Nevravím, že hneď zajtra treba ísť a utekať, pýtať peniaze, treba si na to sadnúť, treba porozmýšľať, ale myslím si, že peniaze sa dá získať a či už to bude 100 000 eur alebo 1 000 000 eur, myslím si, že každá podpora obce z eurofondov je dobrá a slúži hlavne pre tých občanov, obyvateľov obce. Nejaká otázka ďalšia? Všetko jasné? Nikto žiadne otázky? Dobre, tak vám ďakujem veľmi pekne, že ste dneska prišli, že ste si nám vypočuli. Ak má niekto otázky a bál sa povedať, alebo hámbi sa povedať pred ostatnými, ja tu budem v podstate až kým tu budú ľudia, obyvateľia, môže prísť kľudne za mnou osobne sa opýtať, kľudne mu vysvetlím moje zámery, ktoré som možno zabudol, alebo ktoré som nepovedal. Tak vám ďakujem veľmi pekne, nezabudnite sa ešte občerstviť, dať si nejaký bagáčik, nejaký koláčik. Ďakujem ešte raz pekne. Pekný večer vám prajem.